K atmosfére predvianočného obdobia v našom meste už neodmysliteľne patria aj koncerty Holíckej základnej umeleckej školy. Upokojenie mysle i príjemné rozptýlenie ponúkli podujatia v Dome kultúry, ktoré sa konali 18. a 21. decembra. Vychutnajte si spolu s nami atmosféru vianočných koncertov, o ktorú sa po obidva podvečeri postarali účinkujúci žiaci i učitelia hudobného a tanečného odboru. Yeah.